zdravím tu na reštaurácii Leberfinger. Spravíme si pečenie jahnacie stehno s zemiakovou kašou a omáčkou z koreňovej zeleniny a červeného vína. Druhé jedlo bude králičie stehno, ktoré bolo vlastne dusené a bude prešpikované slaninkou a bude sa podávať s gratinovaným zemiakom a orestovaným baby špenatom. Tak teraz by sme mohli začať. Zoberieme si vlastne pekné jahňacie stehno, ktoré si najprv z začiatku prešpikujeme cesnakom a rozmarínom. Zoberieme si cesnačík. Zoberieme si pánvicu, do ktorej ho položíme. Mäso samozrejme osolíme. Dobre, z každej strany. Okoreníme. Niekto používa obyčajné čierne, ja radšej používam štvorfarbené, ktoré máme vlastne namleté. Môže mať celé, malo výraznejšiu chuť. A pridáme vlastne do toho korenovú zeleninu a cibulu, ktorú sme si už nakrájali. Môže byť kľudne na takéto väčšie kúsky, lebo sa to celé upečie a potom vlastne z toho spravíme omáčku. Odlejeme mäso červeným vínom. Dáme potom do rozohratej rúry asi na 160 stupňov na takých 45 až 50 minút. Dobre, takže medzi tým, ako sme si dali jahňacie stehno do truby, sme si nasolili a nakorenili králičie stehna. Dáme si olej rozohriatý a upečeme z každej strany. Králičie mäso je strašne dobre, používa sa hlavne k dietám a k takým veciam, je ľahké, nemá veľa kalórií. Vložíme do oleja. Z obidvoch strán pekne dáme zarestovať. Teraz je vlastne doba, kedy asi najviac sa bude konzumovať ten zajac alebo králik a to jahnacina. Keď sa týka ako celý rok, tak moc ľudia, neviem, či majú to mäso v obľúbe alebo tým, že je cenové drahšie, tak sa až toľko nevyužíva. Ako napríklad kuracie alebo bravčové. Si necháme trošku zaťahnuť. Mäso musíme dobre sprúdka opiecť, aby vlastne ostala vnútri zakonzervovaná tá šťava toho mäsa, aby sa neuvoľnila von. Je veľa ľudí, ktorí iba si myslia, že keď to hodia do tej vody, že ale nebude to také chutné, ako keď sa to opečie. Pomôžeme si aj tak, že ho pritlačíme. Keď máme mäso zaťahnuté, si ho zoberieme a odložíme. Zíme ho na bok. Vlastne teraz, čo nám ostal výpek z toho mäsa, tak si pridáme cibulu, ktorú sme si predtým už nakrájali na jemno. Orestujeme. Pridáme si koreňovú zeleninu, petržlen a mrkvu, ktorú máme nakrájanú na kocky. Medzi tým, kým sa nám to smaží, tak si zoberieme cesnak, nakrájame si ho na tenké plátky. Asi tak 2 strúžiky cesnaku.
Dáme tam. Keď máme zeleninu už orestovanú, môžeme pridať znovu naspäť králika. A zalejeme ho vodou. Necháme ho na miernom ohni, ho necháme podusiť. Nech sa nám vlastne aj celá omáčka zredukuje a spraví celý zajac. Môžeme si spraviť teraz prílohu k nemu. Budú to zemiaky gratinované. Dopredu sme si už na tenučké plátky nakrájali zemiaky, ale musia byť vážne tenké, aby sa nám prepiekli. Zoberieme si misku. V mojom prípade je to miska, ale vy môžete kľudne si zobrať plech veľký a do plechu. Dôležitá vec je papier na pečenie, lebo potom vlastne ich budeme preklapať naopak, tak aby sa nám dali vyklopiť. Dobre si vysteleme ten papier. Naukladáme zemiaky. Zemiaky soliť nemusíme, lebo potom ako si ukážeme ďalej, budeme soliť vlastne smotanu. Keď máme naukladané zemiaky, zoberieme si misku, smotanú šláčkou, vajíčka, zase dáme trošku byliniek na chuť. Potom si to osolíme. A musí to byť dosť slané, alebo tým, že sme nesolili zemiaky, tak potom by sme to mali bez chuti. Dobre, premiešame. Stačí, teraz si zoberieme cesnačík. Ktorý tam popretlačujeme. Vložíme na bok. Znova pretrepeme. Ochutnáme. Dobre, keď máme takto spravenú vlastne tú smotanku, celé tie zemiaky zalejeme dobre. Keď sme si není istí, tak ich dobre pootlačame ešte. Dáme piecť do rozhoriatej truby. Nech sa páči, tu je to stehno, si môžeme vybrať. Potom vlastne budeme podávať tak, že si ho nakrájame na tenké plátky. Vidíte, že mäso je ešte krásne, ružové, není vysušené, je šťavnaté. Dobre, skontrolujeme si králičie stehno. Dobre, už môžeme ísť. Držíme na bok. Dobre, máme pekné mäkké už to stehno. Ozaj musí ísť od kosti, nemôže to byť len tak. Potom vlastne už iba podávame.